Tak čaute, ja som Tomáš a chcel by som vám dneska priblížiť, aké je to žiť alebo pohybovať sa v extrémnom teréne. Vedel som, že tu dnes budem teda sedieť, tak nedalo mi spraviť si takú anketu s ľuďmi, kde som sa pýtal rôznych ľudí, že či radšej by sa pohybovali po horách alebo trávili čas v horách, alebo radšej niekde v meste. 70% ľudí bolo za hory a len 30% za mesto. Samozrejme, pýtal som sa ďalej, že prečo vlastne radšej na tých horách. Tak odpovede, s ktorými sa teda aj ja stotožňujem, zneli, že na horách máte nádhernú nočnú oblohu, kde nie je takmer žiadny svetelný smog a vidíte niekedy až pás mliečnej dráhy. Samozrejme, sú tam krásne východy a západy slnka. Myslím, že tá fotka to nevie tak krásne znázorniť, ako je to v skutočnosti. A samozrejme, ticho a čerstvý vzduch vieme znázorniť aspoň takto, že v takomto lese je naozaj ticho a čerstvý vzduch. Aj v takýchto podmienkach treba vykonať svoje potreby a keď vám dojde toaletný papier, tak aj príroda má svoje potreby, materiál. A jedna odpoveď z ankety bola krásna, s ktorou teda ja súhlasím, že človek nikdy nestvorí také veci, ako stvoril Boh. Veď posúďte sami na obrázku. A možno sa teda spýtate, že prečo toto všetko robím, kde tam lezem po tých kopcoch a zmorený niekde v 5000 metroch, čo ma vlastne motivuje ísť ďalej. Zrovna tu som v Iráne a stúpame na je to najvyššia sopka celej Ázie, Damavand. A nevzdal som to tak, že dosiahol som vrchol a vychutnal som si takéto nádherné panorámy a to za mnou to je sírový oblak. Hej. To nie je žiadny oblak obyčajný. Nie, iba v Iráne sú nádherné hory, zažili sme takúto panorámu aj v Atlase v Maroku, alebo v Pyrenejách, toto je z Pyrenejí. Tu stúpame na najvyšší vrchol Atlantiku, na Kanárskych ostrovoch. A taký turista musí so sebou niečo niesť, tak toto je taký náš batôštek, ktorý teda nosíme so sebou, kde máme kompletne vybavenú kuchyňu, je tam kompletne vybavená spálňa a samozrejme celý šatník a niekedy aj pojazdná krčma. Tam to máme na tej plechovke. A vždy večer si musíme uvariť večeru, takže tu som požiadal kamarátku Danku, že došla voda, sme asi 2 dni peši od civilizácie, tak išla po vodu a donesla nejakú plesa z nejakého pyrenejského, tak sme museli prevariť a varili sme si chutnú večeru a zase energia na ďalší deň, takže takto žijeme. Nezabúdame ani na hygienu, buď teda nejaká bystrinka nám pomôže a umieme si aspoň zuby a nohy a keď teda máme šťastie, tak máme aj perličkový kúpeľ v nejakom rozbúrenom Atlantiku, ako prekonávame vlny. A samozrejme, ak ste si mysleli, že na Kanárskych ostrovoch nie sú 5-hviezdičkové hotely, tak sú. Mali sme možnosť v jednom takom byť, však posúďte. A krásne hory nie sú teda len v zahraničí, ale krásne hory máme aj u nás na Slovensku. Takáto panoráma je z vrcholu Satan v Tatrách, takže kľudne môžete vyliezť zo svojich bunkrov a vydať sa na hory, teda do Tatier, kde vôbec to nie je náročné, je to pre každého, nie je to pre nejakých šialencov. Hory vás radi uvítajú. Občas sa stane, že vás nepustia k sebe. To sa nám stalo v Iráne, najextrémnejší zážitok, teda môj, kedy sme vyrazili na jednu z najkrajších hôr možno v Ázii, Sabalan, kde je hora iba o nejaký meter vyššie ako Mont Blanc a zahnala nás dole búrka. Keď vyražali sme sa krásneho počasia a zhustila sa hmla a museli sme sa otočiť náhle a nevideli sme už ani na krok, snežilo a trošku nás ponáhaňali iránske blesky, ale to akože nás neodradilo a na hory chodíme stále, takže chcem vás povzbudiť, ak sa vám to zdá nemožné ísť na takéto hory, alebo tak je to úplne normálne, len sa zoberete do batohu nejaké veci a môžete vyraziť. Nie je to také, že nemusíte ísť do veľkých výšok, ale stačí len tak trošku do prírody a uvidíte tú krásu. Ak chcete teda zažiť takú krásu, ako ja zažívam ja v horách, tak treba to len skúsiť a nebať sa toho.